volá sa to aj seiza. Hej, a pritom to vlastne krásne mobilizujem členok do plnej extenzie a koleno do plnej flexie. Hej, čiže toto je pozícia, v ktorej ti odporúčam predovšetkým tráviť viac času pasívne pri tom, ako si čítaš alebo robíš čokoľvek pri zemi. Ak je pre teba táto pozícia náročná, že nevieš dosadnúť na päty, tak môžeš použiť niečo pod zadok, hej, napríklad takýto meditačný vankúš, nejakú vyvýšenú plochu a sadnem si na ňu namiesto pät, hej, čiže čím vyššie, tým to bude ľahšie. A ak si z toho chceš spraviť náročnejšiu variantu, tak sprav jednoducho to, že budeš posúvať svoju váhu smerom dozadu, až sa ti začnú zdvíhať kolena zo zeme.